Viděli jsme už druhý střelecký pokus, který šel do prostoru brány a toto je třetí a presadil se Nick Wolf. Tak hostia to zkoušeli dvoma propagačnými strelami na Washwardu, ale 46 sekund od uplynutia úvodného vhadzovania to predsa len vyšlo. Bola to nenápadná skrytá strela z väčšej vzdialenosti a ešte Hašťák našiel Svitanu a toto už sú pozície pre Vlaci Kamzíkov z prvej formácie. Adam Drgoň, spomínal som aj pred zápasom. Samozrejme k Svitanovi, Kokanovi a Hašťákovi sa pridal aj Preisinger, ktorý tu bude. Salma teraz veľmi. Hráči ľadových medveďov a teraz sa dostáva do samostatného úniku. Nick Wolf hľadal vysunutím Salmu a tomu sa puk odrazil na hokejku a Tomáš Vošvrda mal čo robiť, aby teraz zabránil gólu. Akož sa pustil aj medzi dvojicu hráčov, teraz odrazený puk, ktorý skončil na Matej Paločko, mieli dopredu. Malin Magošej si robí priestor na strelu, zatiaľ mu to Kamzici neumožňujú, ale teraz nahodený puk a bol tam závar pred Vošvrdom. Roztáčajú kolo toho, Osterberg to dobre myslel na Čániho a Matej Paločko teraz dobrej príležitosti a Attila Adorian z vypätím všetkých síl vyrazil puk. James Livingstone našiel si miesto na strelu, ešte dorážka netaví, ale nedokázal sa presadiť a tu prenikan Zack Jordan a zazvonila žerť. A zatiaľ Marie jednu príležitosť po padu za druhou. Tvrdý zákrok Davida Skokana, ktorý prišpendlil na mantinel. Pozrieme sa na to ešte raz. Puk ešte bol pri Danielovi Kišovi, takže bol to súboj rameno na rameno, ale bol to tvrdý hit. Pred chvíľou to ukázal hlavný rozhodca. Rozčúlený Dávid Skokan. To môže v tejto chvíli zabaliť. Testu Dávida Skokana. Teraz nepríjemná zrážka dvoch spoluhráčov. Toto určite odstaví hru na pár sekúnd, pretože bude treba vyčistiť aj ľad, ale dôležitejšie je to, či Turbuc ustojí tento súboj. Áno, je na vlastných nohách, ale veľmi nepríjemný zákrok. Prvo blízko k druhému gólu hostí Rauhauser, teraz uvoľnený priestor, ešte presunutý puk na pravú stranu a presadil sa Bence Sirani. Alebo Nikandros Galanis. Nikandros Galanis, áno, Bence Sirani nebol ani na lade. Takže Nikandros Galanis, strelcom druhého gólu hostí, ktorý je tak trošku dezorientovaný na ľadovej ploche v Poprade. Zrazu sa so Stebergom, sice sme to nevideli, ale Jordan je teraz v obrovskej šanci a využívajú! Tak trošku som si podal Zacka Jordana a ten ako by ma počul a zdravo sa nasrdil, vyrazil dopredu. A s Popradom to vyzerá zle nedobre, Zack Jordan a je to 0-3. Začala sa posledná minúta druhej tretiny. Janet Tavy sa snažil preštrikovať pred bránu Adoriana. A dopredu môžu ísť aj hostia Paterka. Pekne vysunul Löweja. A Tomáš Vošvrda to vyriešil. Ku ktorému priskočil Nick Wolf a je tu pesná výmena. Marcel Hašťák v netradičnej svojej pozícii. Ale pridáva sa tam aj Tomáš Vošvrda dokonca. Pretože naozaj bol to nepríjemný zákrok už na Tomáša Vošvrdu a všetko to sa snažil pomstiť Marcel Hašťák. No a do neho zapustil následne Nick Wolf. Už lovil trikrát puk zo svojej siete, teraz opäť neistá lapačka Tomáša Vošvrdu. A zmenšovali so štvorkou Bence Paterku. Ten odchádza otrasený na striedačku a medzi tým šanca Popradský. Preniká cez Viersa, ale bol tam aj Osterberg a Michal Vanda sa dostal pred bránu k zakončeniu, ale tomuto
Trošku prenasleduje Osterberg, ale opokone obral. Lukáš Handlovský rozvolnil sieť iba z vonkajšej strany. Jan Etávy. A predral sa pred brankára Doriana a je z toho gól! A vlajku Popradu dvíha navrátilec do zostavy fínsky obránca Jona Erving, ktorý dlho laboroval so zranením. Rozohral sa v stredajšom zápase Kaufland Cupu proti Michalovciam. A Vandergoň a krásny teč Lukáša Handlovského! Tak dochádza k tomu, čo som naznačil. Popračania sa veľmi rýchlo dokázali spamätať. Ešte 38 sekúnd. Popračania sa na to bojujú o puk, ale vyhodený puk Galany sa končí v bráne a je rozhodnuté. Nikandros Galanis